priestoroch depozitu Holíckeho zámku sa v sobotu 9. apríla krátko po 10. hodine uskutočnilo slávnostné otvorenie výstavy poľovníckych trofejí. Jej neoddeliteľnou súčasťou bola i prezentácia prác detí z materských a základných škôl, ktorá ponúkla návštevníkom pohľad na prírodu očami detí. Po hymne Slovenskej poľovníckej komory sa všetkým prítomným prihovorili okrem iných i viceprezidentka Slovenskej poľovníckej komory pani Soňa Chovanová-Supeková, predseda Trnavského samosprávneho kraja pán Tibor Mikuš a primátor mesta Holíč pán Zdenko Čambal. Na význam organizovania takejto výstavy, ale i na osobný vzťah k prírode a poľovníctvu sme sa spýtali u spomenutých vzácnych hostí. No tak je vidieť, že naozaj Záhorie nie je len jeden z najkrajších kútov Slovenska, ale že je tu aj obrovské bohatstvo prírodné, dedičstvo, ktoré máme, a to je tu v podobe vystavených trofejí mimoriadne množstvo a samozrejme tu konkrétne Danielej mimoriadne kvalitnej. A spojenie takejto výstavy s prácami mladých alebo malých detí, ktoré teda sa zaoberajú prírodou, je unikátne. Takže ja som veľmi spokojný, páči sa mi to. Takto by to malo byť, že záľuby dospelých, ktoré sú pozitívne, lebo sú aj negatívne záľuby sem tam, by sa mali prenášať aj na mladú generáciu a vlastne od malička ich priťahovať tak trošku tej opatere a láske k prírode. Takže ja som veľmi spokojný, som naozaj nadšený tým, ako to tu vyzerá. Tak som tiež poľovník a od detstva som strašne rád chodil do prírody a mojim najmilším záľubám patrí aspoň to, že sa prejdem po svojej záhrade, napríklad keď prší, a jednoducho príroda. Bez tej by som nevedel existovať. Takto výstava v prvom rade nie je len predvádzaním lovných trofejí a toho, čo poľovníci ulovili, ale je to prezentácia ich celoročnej práce. Pretože tie trofeje, ktoré vystavujú, sú súčasťou trvalo udržateľného poľovníckeho manažmentu. A na základe teda tých trofejí vieme hodnotiť celú ich činnosť. A je veľmi dôležité, aby sa táto práca dostala aj pred verejnosť, ktorá je verejnosťou nepoľovníckou a častokrát je negatívne naladená voči poľovníckym aktivitám, pretože je potrebné si hlavne uvedomiť, že poľovníci sú tí, ktorí v prvom rade chránia, chovajú a ktorí pracujú v tej prírode. A bez poľovníkov by sme naozaj také množstva zverí poľovnej, ktorú dnes na Slovensku máme, a také počty naozaj nemali. V prvom rade ma teší, že v piatok pri otvorení, takom neoficiálnom, že sa tu vystriedalo 4 či 5 stoviek tých našich najmenších z našich škôl. Je veľmi dôležité, aby sme našej mládeži ukázali, o čom je príroda a ako sa o prírodu treba starať. Poľovníctvu mám trošku taký vágnejší vzťah, ako to nimrodstvo mi nejak pod kožu, napríklad na rozdiel od mojho brata, neprišlo, ale veľmi rád podporujem a myslím si, že za tie roky mesto sa k tejto problematike postavilo čelom tým, že kedysi bola táto výstava, začínalo sa to v Prietržke v kultúrnom dome, že to začali a úplne prirodzene sa to prenieslo do priestorov historických tu na našom Holíckom zámku. Myslím si, že sem to patrí. No a čo sa týka samotného poľovníctva, vždy si najradšej pochutnám na tých špecialitkách, ktoré vedia perfektne urobiť. O nevšedný poľovnícky zážitok z návštevy tohto podujatia sa s nami podelil dlhoročný poľovník telom i dušou, pán Ján Sňada z Letničia. Ja mám veľce dobrý vztah k poľovníctvu, poľujem už 48 rokov. Poľovníctvo nie je len o strieľaní, ale poľovníctvo je hlavne o hájení, prikrmovaní a starostlivosti o zver. Sa mi podarilo streliť zlatého srnca za mojej éry prvého a u nás v Letniči vôbec prvého a na okolí. Takže som veľce spokojný a šťastný, že sa mi toto podarilo. Táto výstava je tu na dobrej úrovni, myslím si, že prezentované trofeje sú dobré a že mesto Holíč ako také vybralo dobré priestory pre toto a že to má úroveň. Zaujalo ma aj primátor mesta Holíč. Krátka, že má záujem, aby sa Holíči rozvíjalo aj takéto podujatie. Množstvo trofejí poľovnej zvery ulovenej v uplynulej sezóne
vypreparované zvieratá, vydarené práce detí či tradičný poľovnícky guláš sa podpísali i napriek nepriaznivému počasiu pod príjemnú atmosféru stretnutia milovníkov prírody.